aute sedia len starší páni, vrátane mňa. Riadíme sa anti-hippie s heslom Never ľuďom pod 30 a preto máme trošku sentimentálny. A pomôže nám to dáva. A co sem já. A na tom bále chybí král. Král nám chybí, ale pre mňa je to taký sentiment. A celý tento príbeh bude tak trošku sentimentom za jednou skvelou českou speváčkou Hankou Zagorovou. A ty poznáš také meno, že Hanka Zagorová? No. A kto to je? Nevím. Tak to poznáš dobre. No. Známa česká krasokorčuliarka? To, nepamätám si už, dobre. Koký speváč. Čo sa spýtaj mamky, uvidíš, tá ju pozná. Mladí nevedia, čo je dobre. Ale zase ja im kašlem na ich Hanu Montanu a Katy Perry. Chod zavolať pani. Zitovci. Manželku máte doma? A čo robí práve? Kde je? V obývačke pozerajú televízor. Bože. Musím aj dýchať, ja viem. Ježiš. Ahoj. To sme si potýkali prvým slovom? Áno. Tak som rád. Ja som Renata, ahoj. Ja som Vilo, ahoj. Čau. Nesníva sa mi to? Že si tu, už som ti zatýkala, sa ospravedlňujem. Ale nejdeš na to zlé, že sníva sa mi to. Ty si z modrého z neba. No, tak to som myslel. Hej. Takže je ti jasné, že som tu z modrého z neba. Tak môžeš byť aj z inej relácie, ja neviem, niečo môžeš iné moderovať, ale tak... Začal som tak skúmať do televíznych novín najvyššie, že vraj pôsobí tak seriózne. To takéto šoky, to môže ma aj šlak trafiť. Nevadí? To by som nechcel. Ale ja som už dosť chorá, aby ma ešte porazil. Tak ja som možno mala šťastie, že to za času na tej mamografii zbadali, vieš, ešte to si tak... Taká posledná nádej, že som tam prišla za času a nie neskôr, že nie sú ešte ďalej tie metastázy, lebo vlastne už keď ti zoberú ten prsník, tak to už je do toho lymfatického celého systému rozlezené. Aspoň tak mi to tie tam vysvetľovali. Záhrada je ten koniec, čo je navozená tá hlina. Ježišmaria, a to čo, to vlastne... To bude raz záhrada, to by som raz chcela, aby bola záhrada okrasná. Takže ty by si... No dobre, ale teraz vlastne ty môžeš robiť niečo? Nie. Ty musíš byť v úplnom kľude, nemôžeš okolo domu robiť vôbec nič. Áno, nič. Koľko tu bývate? Tretí rok, čo sme tu. My len teraz stojíme, lebo ho nemôžeme dokončiť, no. Tak to tu vyzerá, ak to tu vyzerá, no. Bojíš sa choroby? Možno sú niektorí takí väčší bojovníci, jak ja, že... Ale bojím. Neviem ti klamať. Vieš? Čo mám robiť? Musím to vydržať. Najťažší okamih bol, keď bola po operácii prsníka a išiel som do Bratislavy a trpol som, že sa zobudil, lebo sme sa báli, že keď má tú fibrozu plúc, že sa nemusí zobudiť vlastne. Ako z tej narkozy, keď ju operovali. Tak to bolo strašné. Tá cesta do Bratislavy, to bola pre mňa strašná. Potom, keď mi zavolali, že sa zobudila, jej kamarátka jej zavolala. Teda mne, že sa... V tomto aute sedia len starší páni, vrátane mňa. Riadíme sa anti-hippie s heslom Never ľuďom pod 30 a preto máme trošku sentimentálny. A pomôže nám to dáva. A co sem já. A na tom bále chybí král. Král nám chybí, ale pre mňa je to taký sentiment. A celý tento príbeh bude tak trošku sentimentom za jednou skvelou českou speváčkou Hankou Zagorovou. A ty poznáš také meno, že Hanka Zagorová? No. A kto to je? Nevím. Tak to poznáš dobre. No. Známa česká krasokorčuliarka? To, nepamätám si už, dobre. Koký speváč. Čo sa spýtaj mamky, uvidíš, tá ju pozná. Mladí nevedia, čo je dobre. Ale zase ja im kašlem na ich Hanu Montanu a Katy Perry. Chod zavolať pani. Zitovci. Manželku máte doma? A čo robí práve? Kde je? V obývačke pozerajú televízor. Bože.
Musím aj dýchať, ja viem. Ježiš. Ahoj. To sme si potýkali prvým slovom? Áno, Tak som rád. ja som Renata, ahoj. Ja som Vilo, ahoj. Čau. Nesníva sa mi to? Že si tu, už som ti zatýkala, sa ospravedlňujem. Ale nejdeš na to zle, že sníva sa mi to. Ty si z modrého z neba. No, tak to som myslel. Hej. Takže je ti jasné, že som tu z modrého z neba. Tak môžeš byť aj z inej relácie, ja neviem, niečo môžeš iné moderovať, ale tak... Začal som tak skúmať do televíznych novín najnovšie, že vraj pôsobí tak seriózne. Takéto šoky, to môže ma aj šlak trafiť. Nevadí? To by som nechcel. Ale ja som už dosť chorá, aby ma ešte porazil. Tak ja som možno mala šťastie, že to začasu na tej mamografii zbadali, vieš. Ešte to si taká posledná nádej, že som tam prišla začasu a nie neskôr, že nie sú ešte ďalej tie metastázy, lebo vlastne už keď ti zoberú ten prsník, tak to už je do toho lymfatického celého systému rozlezené. Aspoň tak mi to tie tam vysvetľovali. Záhrada je ten koník, čo je navozená tá hlina. Ježišmaria, a to čo, to vlastne To to bude raz záhrada, to by som raz chcela, aby bola záhrada okrasná. takže ty by si... No dobre, ale teraz vlastne ty môžeš robiť niečo? Nie. Ty musíš byť v úplnom kľude, nemôžeš okolo domu robiť vôbec Áno, nič. nič. Koľko tu bývate? Tretí rok, čo sme tu. My len teraz stojíme, lebo ho nemôžeme dokončiť, no. Tak to tu vyzerá, ako to tu vyzerá, no. Bojíš sa choroby? Možno sú niektorí takí väčší bojovníci, jak ja, že... Ale bojím. Neviem ti klamať. Vieš? Čo mám robiť? Musím to vydržať. Najťažší okamih bol, keď bola po operácii prsníka a išiel som do Bratislavy a trpol som, že sa zobudil, lebo sme sa báli, že keď má tú fibrozu plúc, že sa nemusí zobudiť vlastne. Ako z tej narkozy, keď ju operovali. Tak to bolo strašné. Tá cesta do Bratislavy, to bola pre mňa strašné. Potom, keď mi zavolali, že sa zobudila, jej kamarátka jej zavolala, teda mne, že sa zobudila, tak sme hryskali s dcerou v aute. Čo? Tak človek, keď sa zobudza, tak sa pozavedal seba, či dýcha. Lebo nevie. Si tak hovoríme, že sme sa hľadali zelenú sviečku. Je to zlý pocit, strašný pocit, keď človeka niečo trápi, alebo že je chorý a tá bezmocnosť. To je strašné. Vieš, čo je úžasné? Že keď proste o nej hovoríš, tak hovoríš o nej s takou neskutočnou láskou a miluješ ju. Neskutočne. Maloval si obrázky, dlaní horkou od lásky. Chroupali jsme oblásky, jako oblátky. Čo sa odohráva v hlave mamy? Bojíš sa o dceru viac ako o seba? Mám tomu tak rozumieť? Že tu ostane sama, vieš, keby sa mi niečo stalo, takže tu vlastne ostane sama, že je malička na to, aby ešte zvládala nástrahy tohto života, vieš. Ja som dosť na ňu naviazaná, mala som ju po 10 rokoch, čiže syna som mala už veľkého a je to také moje slniečko. Aká je ona mama? Povedz mi niečo nejako o mame. Úžasná. V čom je úžasná tvoja mama? Tak vždycky sa snažila aj pre mňa, aj pre brata. Nie z modré z neba. Je mi ľúto a už som si myslela veľakrát, že už by sa to mohlo skončiť s tými chorobami. Všetko to už prestať a nie stále niečo k tomu pribudne. Je to zle, lebo nevieme, ako jej pomôcť a to je to najhoršie. A najťažšie je pozerať sa na ňu, keď jej je zle alebo ju niečo bolí. Nevedela by som si predstaviť bez nej život. Muziku počúvaš nejakú? Zagorovú. Koho? Zagorovú. Hanu Zagorovú. Hanu Zagorovú? Áno. Však tu by si mal poznať, keď máš toľko rokov, čo je. Prečo práve ona? Neviem, také pesničky má, ktoré sa mi páčia, slova.
Ty sa podobáš na Fagorovu. Už teraz určite nie, keď som takáto. Sem písnička môžeš mi hrať. Niekedy to rozprávali, keď som bola chudá a mladá. Tam keď sa usmieva líčka, oči, áno, no. Ty sa podobáš na Zagorku. Áno, ale teraz už myslím, že keď takto zdeformuje choroba, tak už asi nie. Dobre sa na vás pozerá. Chcel som ťa niekam zobrať. Mňa? A prudko mením názor. Poďte všetci. Teraz niekde na pivo, alebo prejsť sa, Nie, alebo... my odchádzame od vás. Od nás preč? Z dediny my odchádzame. Chcem ti urobiť radosť Áno. a niekto ti chce urobiť radosť. Niekto mi chcel robiť radosť. A v akom smere? Prezrad. V tom najlepšom. Sem písnička môžeš mi hrať. Sem básnička môžeš mi psať. Zbalená rodinka. Áno. Ty si zostala renčarka nesvoja. Áno, som seknutá. Si seknutá? Akože chrbát? A nie, že sa bojím. Bojíš? Že kde idem do sveta, no. Neboj sa, bude len dobre. A už mi prezradíš, kde ideme? Už mám celú košelu mokrú. Už až to teraz predýcham, tak fibroza vyliečená. Čo vidíš, možno to vlastne bude mať nakoniec celé taký... Efekt, liečivý. Liečivý efekt. Jsem duchová víla. A co jsem já? V tvém pohledu slunce má. Ja by som chcel začať niečím, čo ty si včera tak veľmi jemne začala, že v podstate som rok sama doma, v podstate nemám na